Nityananda. Dneska tu mám so sebou ďalšieho hostia, ktorý vám porozpráva o tom, Priama Nohari sa volá, z Popradu. A ona vám porozpráva dneska o tom, ako sa ona dostala na program vnútorného prebudenia. Nityananda, moje meno je Priama Nohari, ktoré som dostala od môjho majstra, Swamijiho Paramahansa Nityanandu. Prišla som dneska na návštevu do Adinam v Košiciach a veľmi sa teším, mali sme úžasný obed a celý čas sa len smejeme a spoznávam v podstate, alebo užívam si svoju druhú rodinu, okrem svojej biologickej si užívam aj sangovú rodinu a uvedomujem si, že aký je život nádherný, že kedykoľvek sa človek zmyslí a vlastne žije to, čo chce. A takýmto spôsobom v podstate som sa dostala aj na vnútorné prebudenie, pretože som mala v podstate všetko, čo som chcela, dá sa povedať. Či prácu, či manžela, či deti. Život išiel veľmi krásnym spôsobom, aj napriek tomu som mala pocit, že niečo mi chýba. Že musí byť iná dimenzia života, aj iná dimenzia života, nie len materiálny život, chodenie do práce a všetko ostatné a užívanie si tých materiálnych vecí, ale že musí za tým byť aj niečo iné. Niečo, čo mi je zmysluplnejšie, ľahšie, dá sa povedať, tak energeticky ľahšie. A vždy, keď hľadáte a ten zámer vo vnútri príde, že áno, chcem, tak sa udeje to, že vesmír sa celý poskladá a udeje sa to, že vám prinesie v podstate to, čo hľadáte. A takýmto spôsobom som sa ja dostala na vnútorné prebudenie. A čo bolo to, čo ty si hľadala? Čo ťa podnietilo k tomu, že si chcela ísť na program vnútorného prebudenia? V podstate v logickej rovine sa to nejakým spôsobom vysloviť nedá, len som to cítila veľmi vnútorne v srdci. Mala som pocit, to je tak, ako keď je niekto riaditeľom podniku a už ďalej výjsť nemôže ísť, pretože tam je pozícia, ktorou to končí, tak som mala pocit, že musí byť za tým, čo prežívam, ešte niečo viacej. Vnútorný hlas, bol tam veľmi silný vnútorný hlas, ako dať tomu životu, ktorý prežívame, širší rozmer, širšiu dimenziu, kde nebude len to, že mám deti, mám manžela, mám prácu, naplnením tej radosti, že nebude to, čo prichádza zvonka, mi spôsobovať nejakú radosť alebo naplnenie v živote, ale práve naopak, ako dostať zo seba von. Ja som mala pocit, že mám v sebe obrovské množstvo energie a nevedela som, čo s ňou, nejakým spôsobom ju pretransformovať alebo usmerniť. A to bolo to, že jedného krásneho dňa som si povedala, za tým musí niečo byť. A ďalšia vec, čo bola veľká zvedavosť, pretože predtým, ako som spoznala Swamijiho, som už trošku vliezla do toho sveta duchovného alebo spirituálneho. A tam sa mi tam veľmi zapáčilo a hľadala som viac a viac. Proste nebol ten priestor chamtivosti, ale skôr toho spoznávania. Čo ešte za tým je, aká dimenzia za tým je, čo sa ešte otvorí. Proste ako to dieťa, ktoré neustále hľadá a pýta sa a proste vtedy som si spomenula na to, hovorí sa, že keď dieťa príde do stavu, keď sa pýta prečo a my nevieme odpovede, tak som bola asi v tom stave toho dieťaťa a neustále som sa pýtala prečo a hľadala som odpovede. Asi preto som sa zúčastnila, lebo hneď išla na vnútorné prebudenie. Ja som poznala Swamijiho 3 mesiace a po 3 mesiacoch po programe Škola životnej blaženosti som sa rozhodla v tom okamihu, že idem do Indie. A veľmi nádherné bolo to, že víza a letenku som si kúpila práve v deň mojich narodenín. Som si povedala, že bude to môj darček a kúpila som si letenku. A v podstate to bol taký symbolický štart nového narodenia, lebo od toho okamihu, od toho dňa 22. marca 2011 som sa fakt na novo narodila. A čo bol ten moment, čo sa udialo v ten deň, že si sa na novo narodila? Keď som pristála do Indie, tak som mala pocit, že to je krajina, kde som sa vrátila domov. To bol môj prvý pocit, ktorý do dnešného dňa neviem vysvetliť logicky. Neviem to vysvetliť nejak inak, len to bol pocit, ktorý neviem vysvetliť, neviem ho opísať, alebo nedá sa opísať, lebo je to veľmi hlboký pocit. A tam som pochopila na vnútornom prebudení, aký povrchný život žijeme, akú povrchnosť v sebe pestujeme, že je niečo úplne iné za tou povrchnosťou, že je to život naplnený. Nemusí sa nič vonku diať preto, aby sme my cítili radosť zo života. Tam som pochopila radosť samej zo seba
a radosť z ostatných ľudí len preto, že sú vedľa mňa, alebo len preto, že existujú. A ľudia, ktorí sú v mojom živote, ktorí prichádzajú do môjho života, či sú to známi, kamaráti, alebo aj neznámi, som od toho okamihu začínala vnímať ako obrovský benefit, že sú v mojom živote a že som ich stretla. A v podstate som pochopila to, že tá radosť, ktorá je vo vnútri, sa vlastne manifestuje navonok. A žijeme to do dnešného dňa. Odtedy je v podstate už 6, skoro 7 rokov. 6 rokov. Čo bolo pre teba takým najintenzívnejším zážitkom na tom programe? Najintenzívnejším zážitkom bola vedomá smrť. To je zážitok, ktorý sa ale nepopisuje, pretože každý ho zažíva inak, ale pre mňa bol zážitok, ako tá duša odišla z tela, ako som vedome cítila, že odumreli končatiny, odumrelo komplet celé telo a napriek tomu žilo. A ako sa potom tá duša vrátila späť do toho tela, to bol pre mňa veľmi silný zážitok. A dá sa povedať, že keď robil Swamiji tento program druhýkrát ako samostatný víkendový program, tak len kvôli tým dňom sme odleteli do Indie, aby sme sa zúčastnili toho programu nie online, cez videokonferenciu, ale aby sme sa ho zúčastnili naživo, priamo s majstrom. A mám pocit, že do dnešného dňa je ten zážitok tej vedomej smrti, hoci z nich je už obrovské množstvo, veľmi silný, lebo tam je znova tá symbolika toho nového narodenia sa. A ďalšia vec je to, že tá duša už vie cestu, ako má odísť preč a kam má ísť. A nebola to, ešte, ak si môžem doplniť, sa ospravedlňujem, nebola to smrť. V tom okamihu som vlastne zažila to, že to nie je smrť, ale je to len transformácia, alebo nechcem to nazvať ako klišé, že transformácia, ale len úplne iná zmena formy. To bolo všetko. Ešte sa ťa chcem spýtať takú praktickú otázku. Väčšina ľudí zvykne byť prekvapená z ceny toho programu. Mala si ty peniažky na ten program? Nie, nemala som ani len na letenku. Proste bolo tam len rozhodnutie, že idem do Indie a zázračným spôsobom sa tie peniaze udiali. To je príbeh na ďalšie video, samozrejme. Ale poskladali sa 4 dni pred odletom, som držala peniaze v rukách na 2 vnútorné prebudenia. Nie na jedno, ale na 2 vnútorné prebudenia. V podstate to neprišlo ani formou pôžičky. Ľudia mi darovali peniaze, ja ani neviem prečo, za čo, na čo. Chodili mi krásne maily, že majú pocit, že tam idem za nich alebo pre nich, alebo že formou tých peňazí sú súčasťou toho programu a dá sa povedať, že nikto si poriadne tie peniaze nevypýtal späť. Prišli nádherným spôsobom. Keď som kupovala letenku, tak vtedy letenky boli dosť drahé, stáli okolo 900 eur. Mala som presne toľko peňazí, dostala som ich, mala som presne toľko peňazí a prišla som do leteckej spoločnosti, kde mi pani povedala, že ste stýk, pasažier na palube, takže máte nárok na 100 eurovú zľavu. Takže proste letenka zrazu bola len 800 eurová a tých 100 eur bolo poistenie a víza, takže proste takýmto spôsobom sa veci udiali. Prečo sa diali, bolo ten veľmi silný zámer, že áno, chcem ísť. Tá zmena, to niečo pre seba, pre iných urobiť, ale hlavne pre seba. Ja som pochopila to, že pokiaľ ja som v pohode, tak všetci okolo mňa budú v pohode. A ešte na teba prezradím to, že od tvojho prvého vnútorného prebudenia to bolo kedy? 2011? 2011 Si bola opakovane na ďalších programoch. Áno. Koľkokrát si bola už na programe vnútorného prebudenia alebo na nejakých programoch so Swamiji? V podstate idem 9. krát do Indie. Jedenkrát z toho som bola sama súkromne. India je krajina, ktorú som si zamilovala. A v podstate, keď sa ma ktokoľvek pýta, kam idem na dovolenku, tak prvé ma napadne do Indie. Iná varianta v podstate existuje, ale India je vždy na prvom mieste. V podstate na 7 programoch so Swamiji. Boli to 2 vnútorné prebudenia, 2 kratšie programy a potom Kumbh Mela, ten dvojdňový NSP program Vedomá smrť a teraz sa ide na Shaktipada, takže cestuješ v podstate 2-3 krát do roka áno. Na programe so Swamiji. Veľmi zaujímavé bolo to, že keď som išla prvýkrát, tak som si povedala, že idem si užiť Indiu kvôli tomu, že to vie, kedy sa ja do tej Indie ešte vrátim. A ani nie po roku som tam bola späť. A keď som bola 3. krát,
a prechádzali sme Dili, čo je niekoľkohodinová cesta autom, tak som si kladla otázku, či mi to už stačilo. A prišiel len veľký úsmev vo vnútri, že India proste nikdy nestačí. Programy so Swamiji. A programy so Swamiji v podstate ich nikdy nie je dosť, pretože tak ako sa rozpína celý vesmír, ako sa rozpíname my, tak sa rozpínajú aj osvietení majstri. Keď nechcem nazvať, že môžem porovnať, ale neporovnávam to, Swamiji v roku 2011 bol v úplne inej energii, úplne inej intenzite, ako je teraz v roku 2017. A dá sa povedať, že nech ideme na akýkoľvek program, nikdy ten program nie je rovnaký, vždy je to o obrovskom posune nás samotných, naše vlastné rozpínanie sa. So Swamijim je to také, že človek má pocit, že už viacej asi nemôže ani byť, ale že príde s niečím novým a niečím ďalším. Bože, a zase, a A keď to v úžasné. podstate niečo také, že máte pocit, ako keby ste nemali jedného majstra, ale niekoľko majstrov v jednej osobe. V rôznych energiách. A je krásne to, že v podstate ten pocit, že majster je neustále s vami, nie je to len pocit, ale je to naozaj realita. Ten majster je tam, dejú sa zázraky, každodenné zázraky, úplne v maličkých drobnostiach. A človek vie, že OK, toto je informácia, alebo toto je niečo, čo prišlo od toho majstra. Cíti hlbokú vďačnosť a požehnanie, že áno, je to tak. Pretože ľudia sa ma často pýtajú, že na čo ti je ten majster v živote. A ja som si položila tú otázku a pochopila som to, že keď vidíte svetlo, tak idete za tým svetlom. Pokiaľ to svetlo nevidíte alebo nevidíme, tak stále blúdime. A v podstate Swamiji je to svetlo, za ktorým ideme, pretože každý z nás chce byť v živote šťastný, chce žiť naplnený život, chce žiť jednoduchý a jasný život, chce mať odpovede na otázky, ktoré ho trápia alebo je zvedavý. A jednoducho, keď vám je bytosť, ktorá vám na to odpovie, alebo vás aspoň navedie, alebo otvorí vo vás tú odpoveď, tak preto je tam osvietený majster. Že je čo k tomu dodať. Takže ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme, Nityanandan.